Najväčšia filmová séria o superhrdinoch na svete. Filmy, ktoré roky poskytovali divákom radosť, nadšenie, hype a zármutok. Séria filmov, ktoré priviedli milióny ľudí do kín, vypestovali generácie divákov a zarobili miliardy dolárov. Bez toho to si nedokážete predstaviť piatkový večer. Nehovorím samozrejme o ničom inom ako o sérii filmov Asterixa a Obelixa. Áno, presne tak. Srať na Marvel. Toto je práve cinema. Toto sú superhrdinovia môjho detstva. Iron Man môže ísť handry fajčiť. Toto je nad čím chcem stráviť svoj voľný čas. Veľký fialový muž, nie ďakujem. Preferujem Klaudia Tvrdokožusa. Myslím, že túto sériu ani netreba predstavovať. Jedná sa jednoducho o príhody a trampoty Big Changusa a Short Kinga za použitia čarovného nápoja. Plus ten nový diel som zatiaľ nevidel, čiže toto video je zámienka, prečo si ho pozrieť. To nevyzerá vôbec dobre. Ale okej, poďme sa pozrieť na to, ktorý film o tejto prostodivnej dvojke je the biggest piece of dog shit. A naopak, ktorý je perfect. Everything, down to the last minute details. Nemám nejaké extrémne premyslené metriky, podľa ktorých hodnotím. Väčšinou celkový vibe filmu, jeho nostalgická hodnota pre mňa samotného, postavy, hlavne Asterix a Obelix a herci, ktorí ich stvárňujú. Samozrejme, všetko, čo poviem, je iba môj názor. Tiež chcem podotknúť, že som každý film pozeral presne tak, ako to tvorcovia zamýšľali, a to v českom dabingu. Proste preto, lebo som na češtine starých filmoch vyrástol a nejdem počúvať francúzštinu, ak to nie je absolútne nutné. Zároveň chcem popred zdôrazniť, že žiadny z týchto live action spracovaní sa neblíži kvalitám animákov a komiksov. Okrem prvého miesta u neho platí špeciálna výnimka. Začnem od spodku rebríčka, aby sme tie najväčšie špaty mali hneď za sebou. A na poslednom mieste sa umiestnil film Disappointed! Asterix a Obelix Ríša stredu. Kde vôbec začať? Možno pri tom, čo je úplný žánrový základ toho, čo od filmov s Asterixom a Obelixom očakávate. A to je komédia. Tu humor skoro úplne absentuje. Nie, že by sa on tvorcovia nepokúšali, len je ho tu menej a veľa vtipov mi neprídu, no vtipné. Napríklad tu je Cézarov zapisovateľ ciest a jeho života, ktorý je gay. Jeho prvých pár minút na plátne fajn. Potom číra nevysloviteľná bolesť. Jeho prítomnosť sa ťahá celým filmom a pri najlepšom je nepovšimnutelná, pri najhoršom si prajem odňať si uši a oči z tela. Samozrejme to nemyslím nejako homofóbne, nie že by som ho nemohol zniesť, pretože je homosexuál. Sú LGBTQ postavy vo filmoch a seriáloch, ktoré sú napísané výborne. Napríklad Michael's Tick Tick Boom, Plato z Rebel Without a Cause alebo Dumbledore z Harryho Pottera. Né. Biopics je proste otravný a gay, pretože je smiešné, že je otravný a gay. Našťastie jediná konštanta, ktorá sa úspešne ťahá všetkými filmami, sú práve vtipné mená postav, ako napríklad Biopics, Titanicus alebo Popcornis. Niekomu to možno nepríde vtipné, ale mne sa páči, že chlap sa proste volá Biopics. Následne dej tohto dielu sa točí okolo pomoci čínskej princeznej Fuj. Cesty do Číny a záchrany jej matky. Štandard. Filmy Asterixa a Obelixa sa nikdy nepíšili revolučnými dejmi. Na ceste ich tiež prevádza falošný Gal, Popcornis, ktorý je priateľná vedľajšia postava. Je vtipný, zbabelý, cynický a taký všeobecný fiškus. Čo sa týka vedľajších postav tejto série, to je taký zlatý stred. Nezamrzí, ani z neho nebudete skákať od radosti. Ďalej, pokiaľ sa volá film Ríša stredu, prečo sa u Tutatisa dostávame do Ríše stredu až v 55. minúte filmu? Veď to je škandalózne. A prečo sa vlečieme takýmto tempom? No aj preto, že približne 40% filmu vôbec netrávime čas s našimi hlavnými protagonistami, ale so samotným Juliusom Cézarom, ktorý je v tomto dieli decentný. V liste Cézarov by som ho zaradil na 4. miesto. Nie je dosť vtipný, dosť sympatický, rešpektovaný. Decká by povedali, že nemá auru. Nepôsobí mocne ani prefíkane. Na poslednom mieste nie je, pretože nie je aspoň úplne otrasný. V úplne všetkom. Na 2 minúty sa tu objavuje Kleopatra, to je ale zanedbateľné. A s podobne dlhým screentimom je tu aj Zlatan Ibrahimovič. What? Je tu ako recast postavy, o ktorej som rozhodne nečakal, že sa po 3 dieloch vráti, a je to samozrejme Antivírus? Čo? Antivírus. Imenus Antivírus. Áno, presne tak, Centurion Antivírus z misie Kleopatra. Netuším, prečo potrebovali vrátiť práve túto neuveriteľne dôležitú postavu a hlavne jej úplne prekopať charakter z Tajtrlíka na absolútneho gigačena. Ale aspoň to poslúžilo na 2 futbalové vtipy, čiže tomu nechám pás. Asi. No a čo Asterix a Obelix tohto dielu? No... Obelix je v tomto filme podivne vychudnutý, to mi príde naozaj zvláštne. Prvýkrát zo všetkých filmov sa práve v tomto dieli neobjavuje ako Obelix Gérard Depardieu,
pretože Beťard Depardieu sa pokúšal o veľké špatnosti a zastupuje ho Gilles Lelouch. Avšak jeho charakter, reč tela, mimika a správanie mi na moje vlastné prekvapenie prídu vernejšie komiksom a animovaným filmom ako všetky ostatné diely, kde ho stvárňuje Depardieu. Nečakal som to, ale áno, malinké plusové body za fajn výkon Leloucha. Asterix, ten je na tom horšie. Z komiksu a animáku je totiž Asterix malý, veľmi živelný, šikovný, vtipný, sympatický. Tu nenájdete nič z toho. Čakal som, že keď sa na začiatku filmu rozhodne nepoužíva čarovný nápoj, tak to tak aj bude. Nie, on si ho vždy pokrytecky logne a všetkým nakope zadky. Pritom toto jeho rozhodnutie mohlo slúžiť ako setup na to, ako dokáže poraziť svojich protivníkov čisto za použitia umu a dôvtipu. Na to je ale film príliš lenivý a lenivý Asterix a Obelix si zaslúžia posledné miesto. Teraz to už bude oveľa lepšie. Nie? Nie. OK. Oh, brother, this guy stinks! Asterix a Obelix v službách jej veličenstva. Je za mňa porovnateľný s predchádzajúcim filmom. Anglické slovíčko, ktoré sa mi hodí pripísať k tomuto dielu je sauceless. Vo voľnom preklade bez omáčky. Opakujeme sauceless. Bez omáčky. A omáčka tu naozaj chýba. Rýchle zhrnutie deja, Rímania napadnú Anglicko a naši chrabrí Galovia sa im vydajú na pomoc. Plánujú doručiť za súd čarovného nápoja, s ktorým by Angličania mali byť hravoschopní rímske légie odbiť. Na cestu sa s nimi vydáva Punkhard z Ničehonix a anglický vyslanec Jaxitax. Z Ničehonix je v drvivej väčšine filmov skôr znudený a otravný. A chápem, že toto má byť jeho charakterová črta, ale proste to nie je zábavné kino. Áno, má sem tam moment, kedy z jeho mladíckej perspektívy ostatných naučí, čo to o láske a jeho pohľadu na ňu. Ale to je všetko. Nemá nejakú podstatnejšiu úlohu a je tam iba ako piate koleso na voze, čo má blbé komentáre a robí blbé ksichty. Ako ďalšia, ale už o dosť dôležitejšia postava je tu Jaxitax, anglický gentleman. O ňom sa tiež, ale nedá povedať extrémne veľa. Je to proste anglický gentleman. Slušný, galantný, čestný, zdržanlivý a tiež nudný. Tieto charakterové črty zdieľajú všetci obyvatelia Anglicka vo filme. A pre Francúzov je to asi neskutočná prča, že si takto uťahujú z Angličanov, ale mňa to vôbec nebaví. Haha, pozrite, ako je ten Angličan pomalý a zdržanlivý. Áno, super. Ale je to fucking nuda. Ježiš. Je tu aj Cézar, ako vždy, ktorý sa snaží invadovať Anglicko. A tento chlap je za mňa najhorší, najčudnejší Cézar zo všetkých. Vyzerá najmenej ako Cézar, správa sa najmenej ako Cézar a myslím, že ho zaujímajú iba orgie so 16-ročnými chlapcami. Ak bol predchádzajúci Cézar nič moc, toto je naozajstný spodok. Tu nie je nič, čo by vám mohlo prísť zaujímavé a vtipné. Žiadny rešpekt a určite žiadna omáčka. Takto nejak vyzerá spodok Cézar listu. Horšie to už našťastie nebude. Obelix. Toto je posledný film, kde tohto mocného priestorovo výrazného gala stvárňuje Gérard Depardieu. Obelix je v podstate v celej sérii rovnaký, milý, trochu prihlúplý, má rád divočáky a mlátenie Rímanov. Tento podstavec Obelixovho charakteru je vždy prítomný vo všetkých 4 nadchádzajúcich filmoch. Depardieu to dodržuje a to je dobre. Teda bolo to OK až do doby, kedy sa neobjavil Gilles Lelouch a ukázal, že sa to dá robiť ešte o ždibíček lepšie. Každopádne je to fajn. Good enough. Teraz Asterix. Brat môj v Kriste, prečo je preboha Asterix hraný hercom, ktorý už v sérii obsadzoval jednu vedľajšiu postavu? WTF, Otis, čo tu kurva robíš? Herec Eduard Bayer, ktorý už v dieli Misia Kleopatra stvárňoval sidekicka Otisa, je teraz nový Asterix. A viem, kvôli tomuto sa svet nerúca, ani si netreba viazať úzdu, len mi to príde divné, veď Asterix sa mohol hrať, ja neviem, proste úplne ktokoľvek iný. Každopádne je fajn. Myslím, že z neho viac vyžaruje tá hravosť, dynamika a prefíkanosť, ktorá robí Asterixa Asterixom a v ríši stredu tento jeho duch absentoval. A celkovo nie som fanúšikom toho, ako po druhom dieli začali vždy striedať Asterixovho herca. Chápem, že na to vždy existuje racionálny dôvod, ale je to nepríjemné. Pre mňa ako diváka si neustále zvykať na novú tvár tohto hrdinu. Live action spracovaní Asterixa a Obelixa bolo 5, z toho v 4 rozdielny Asterix. Čo je proste nepríjemne veľa. A je to bullshit. V službách jej veličenstva som sa pousmial v 2 momentoch viac ako v minulom filme. Čiže poďme už prosím na niečo lepšie. Hi. Okay. Toto bude možno mierne kontroverzný take, ale na 3. miesto chcem umiestniť Asterix a Obelix 1. Yes, toto je ono, toto je naozaj lepšie. Skutočný OG.
Po tých prvých dvoch nešťastiach mi chodia na jazyk slova ako konečne kompetentný, v zmysle úplne všetkých aspektov filmu. Práca s charaktermi, prostredie, rekvizity. Napríklad keďže je rok 1999 sa tu tvorcovia úplne nešalia so CGI. Tak nejak, okrem konca a pavúkov. Príbeh sa berie serióznejšie, samozrejme nie natoľko, aby stále nebol vtipný, keď je treba. Toto je za mňa o 3 stupne lepšie, prepracovanejšie, vtipnejšie ako predošlé dve bezduché spracovania. O to viac ma v pozitívnom slova zmysle zaráža, že práve toto je prvý diel tejto ikonickej série. Naozaj podarený začiatok. A o to viac som sám sebou šokovaný, že som ho zaradil až na 3. miesto. Príbeh Asterixa a Obelixa znie nasledovne. Rímsky guvernér, aspoň myslím, že to bol guvernér, každopádne vysoko postavený pán v Cezarovej armáde. Detritus a pár legionárov sa pred lečúca druidov vniknú na ich tajnú lesnú stretávku a unesú druida Panoramixa. Následne ho nútia, aby pre nich, teda rímske légie, nakuchtil čarovný lektvar. Asterix a Obelix sa ho vydajú zachrániť. Plán je, že Obelix odozdá Asterixa Rímanom ako zajaca a keď povie Asterix tajné heslo, Obelix všetkých zmláti. That's stupid. Keby tam proste v lete ako hurikán Katrina a nechali za seba hovoriť peste, malo by to rovnaký výsledok. Takýmto štýlom do toho proste iba pridávajú extra steps. Hovoril som, že deja príbeh je dobrý, je nepriestrelný. Asterix sa zatknú, Detritus za pomoci Obelixa uväzní aj Cézara a za jeho neprítomnosti sa vydáva za Cézarom zvoleného lídra. Obelix Asterixa, Panoramixa a Cézara vyslobodí a spolu sa vracajú do dediny. Nápoj však ostal Detritovi. Rímania neskôr napadnú dedinu a jediný spôsob, ako ich odraziť, je za pomoci nového čarovného nápoja, ktorý vytvára klony človeka, ktorý sa ho napije. Novinka. Plus sa ešte odhalí, že Cézar není indisponovaný, iba Detritus je ojebávač a ako odmenu za galskú pomoc sa so svojimi légiami stiahne. Čo by som v tomto dieli chcel vyzdvihnúť, je schopný a vtipný antagonista Detritus, je to taký hadík, ktorého si chováte na prsiach a keď sa nepozeráte, vrazí vám kudlu dozad a ani na to nepotrebuje ruky. Ako negatívna hnacia sila filmu bol výborný a rozhodne kľúčový prvok, vďaka ktorému film funguje obstojne. Ďalej som si všimol, že ľudia kritizujú efekty filmu a bro, je to francúzska komédia z roku 99, tie efekty sú absolútne postačujúce, ak nie nadpriemerné a vizuál síce nezostarol úplne najlepšie, ale myslím, že aj to tvorí retro čaro tohto dielu. V postave Obelixa nemám čo, v týchto prvých 4 filmoch je to vždy len ten istý herec, ktorý hrá vždy rovnakú postavu. Cézar je takmer to, čo po ňom očakávam, tu je rešpektovaný, má auru, je silný, z tohto pána vyžaruje duch imperátora, avšak nie až taký vtipný a keď má kovovú masku, tak si robia srandu skôr z neho. Čiže na top spot to ešte nebude, ale celkom dobré. Ako prvýkrát v roli Asterixa sa nám ukazuje Christian Clavier, ktorý si ako jediný svoju rolu opakuje, a to v misii Kleopatra. On je ako Asterix dobrý, toto bolo prvé live action spracovanie týchto postav, čiže mu bolo požehnané a základňa fanúšikov ho nemohla porovnávať so žiadnym iným hercom, iba s komiksovým a animovaným Asterixom samotným. V čom ale zároveň tkvie aj problém, keďže fans sa nedokázali stotožniť s tým, že hraný Asterix vôbec nie je ako ten animovaný. Hrdinský malý výmyselník a vtipkár. To mi však nevadí, tieto body mi dokopy dávajú úplne v poriadku film, ktorý mám uložený vo svojom srdiečku za metaforickou chlopňou nostalgie. Ale týčia sa však nad ním ešte ďalšie dva. Ak si to dopozeral až sem, strašne by som ocenil odber. So good and tasty? Pokiaľ ste tento videli, tak viete, že by stačil, keby sa volal iba Olympijské hry. Pretože tento diel má v sebe najmenej Asterixa a Obelixa. Dej sa takmer vôbec netočí okolo nich. Veľa ľudí to tomuto dielu vyčíta a zdrbáva ho za to, avšak podľa môjho názoru tu naopak môžeme sledovať najlepšieho, najneschopnejšieho a najvtipnejšieho záporáka zo všetkých týchto filmov. Mne vôbec nevadí, že tu skoro nie je náš obvyklý couple. Brutus dokáže svojim charakterom utiahnuť väčšinu filmu. Pri tomto dieli chcem zároveň zdôrazniť, že akokoľvek sa mi môže páčiť, oveľa viac ako predošlé, stále sa nemôže merať s animovanými adaptáciami. To dokáže naozaj iba číslo 1. OK, rýchly opis deja. Gal Lovestoryx, milujem tie mená, to je fakt super, guilty pleasure, sa zamiluje do gréckej princeznej Iriny a chce si ju vziať za ženu. Háček je v tom, že sa do nej zamiluje aj Cézarov úžasný syn Brutus, Čo to je on? ktorého stvárňuje výborný Benoît Poelvoord.
A za ženu Irinu chce aj on. Rozhodne sa, že kto vyhrá olympijské hry, si bude môcť Irinu zobrať. Lavstorix teda požiada o pomoc Galov z dediny a na pomoc sa mu samozrejme vydajú Astík a Obík. Tentokrát sa s nimi vydáva na dobrodružstvo aj galský spevák Gakofonix, ktorý je zbytočný, nedôležitý a vo filme nemá žiadnu rolu. Fuck him. Pri hrách sa každý z tímov pokúša vyhrať aj za použitia menej čestných ciest. V prípade Galov je to zaželezobetonovaný rumburak ako čarovný nápoj a v prípade Rimanov steroidy, podplácanie a tiež čarovný nápoj. Nakoniec hry vyhrá Lavstorix a všetko sa skončí sladko. Je to veľmi jednoduchý príbeh, avšak veľké množstvo ľudí ho nemá v láske a kritizuje, pretože vyšiel po misii Kleopatra, teda absolútnom píku hraných adaptácií Asterixa a Obelixa. Pretože humor není humorný, pretože herec Asterixa stojí za pretože tu je Alain Delon, ktorý sa tu vraj vydáva za idiota a jeho herecké talenty tu nie sú využité naplno, pretože podtitulková Marvelous scéna je zbytočne dlhá a nezmyselná, pretože príbeh nie je jednak jednej presne ako z knižky a mne je to jedno, mne je to úprimne jedno. Nad týmto mávam rukou. Ja som sa prišiel zabaviť nad slapstick humorom, Brutusovými nekonečnými pokusmi o zabitie Cézara a gigačedom Juliom Tvrdokožusom. Jsem nejlepší, proto mě vybrali, abych reprezentoval tým Poklusáva. Načítejte! Let's fucking go, my homeboy, ja viem, toto na mňa píše nostalgiou ako 80% stroh na prázdny žalúdok. Nemo, roboti, Hot Wheels, Acceleracers a patrí k ním aj Asterix a olympijské hry. Nejdem sa ospravedlňovať za svoju nekritickosť voči tomuto filmu, vyrástol som s ním a to je proste jeden z dôvodov, prečo ho mám rád. Kritici si môžu očiská vyplakať, keď sa trápia nad tým, že v týchto filmoch nesedí kontinuita a prečo je Cezar, misii Kleopatra mladík a tu je starec a má aj postaršieho syna, ale Asterix a Obelix sú stále rovnako starí. Brat môj v Kriste, naozaj ideš skúmať a polemizovať nad vekovými rozdielmi práve v týchto detských filmoch a knižkách, vyser sa na to, chod si zaplávať, vyvenčiť mačku alebo vytvoriť herbár čisto ihličnatých stromov. Neskúmaj korektnosť časovej kontinuity filmov Asterixa a Obelixa, to je blbosť. Viete, čo vás zaujímať má? Skutočná hlavná postava tohto filmu, motherfucking MC Brutus. That's why he's the GOAT! The GOAT! Muž, mýtus, legenda. Benoit podáva skvelý výkon, chaotický humor, pri ktorom máš škriabe v krku, akého nekompetentného, zradného a všivavého chlapíka pred sebou vidím. Brutus je výborný záporák nie preto, aká je pre hrdinov výzva ho poradiť, ale aká je pre diváka výzva nehodiť načos aj so salsou na obrazovku a nevysmiať sa Brutusovi do ksichtu. Toto nie je Jafar, Thanos ani Cruella. Nezapíše sa do radu najlepších záporákov v histórii, ale god damn, tento Ríman ma neraz dokázal rozosmiať. Kto ma v tejto časti rozosmiať až tak nedokázal, bola dvojica malé Ačko a veľké Očko. Tu sú postavení iba do role side charakterov, čo by naozaj v iných dieloch bol problém, keby nie geniálneho Brutusa, ktorý sa o smiechy proste vo veľkej miere dokáže postarať sám. Zjistím, kdo píská, dám ho rozčtvrtiť. Samozrejme, ono to není absolút cinema. V tomto dieli sa mi tiež pozdáva, že Depardieu už začína byť unavený a proste sa mu do toho už nechce. Asterix tu skoro nie je a keď sa náhodou na chvíľku objaví, je fajn. Ľudia ho kritizujú, ako ostatne doslova úplne každého hraného Asterixa je prežiteľný, páči sa mi. Asi, že takto dvíha obočie. ja neviem, je fajn. Žiarivý bod tohto dielu je aj výborný Cezar, ktorého usadím na vrchol Cezar listu. Toto je ten muž, absolútna sila z neho vyžarujúca. Aura, ktorú cítiť až do solo levelingu. Keby bol tento muž vo One Piece, mal by Conqueror z haky, z ktorého by omdlel aj Luffy. Vidíš, že Alain Delon verí, že je Cezar, je vznešený priam nadľudský. Ten muž má fucking leoparda a plus, keď treba, tak je aj vtipný. Toto je pík cézarstva. No a teraz poďme na víťaza a podľa mňa, ak ste tieto filmy videli, bolo vám jasné, o koho sa jedná. Perfect. Everything, down to the last minute details. Fuck me, fuck him, fuck všetkých. Toto je ten shit.
Nikdy o tomto nemohli byť žiadne pochybnosti. Misia Kleopatra je na míle vzdialená od ostatných dielov v zmysle svojich bezmezných kvalít. Netuším, koľkokrát som videl tento film, jediné čo viem je, že iba ako o ňom rozpráva mám chuť si ho pozrieť znova. Úžasne humorný, skvelý diel, neskutočne dobré a zapamätateľné hlavné vedľajšie aj záporné postavy. Toto je naozaj pochvala, ktorá sa nedá udeliť žiadnemu inému z hraných adaptácií v multiverze live action Asterixa a Obelixa. Obrovská vzácnosť. Asterix a Obelix numerobis a dokonca sa k ním tentokrát konečne pridáva aj Panoramix a všetci sú výborní. Tentokrát majú všetci hrdinovia rovnomerne rozložený screen time a každý z nich ho využíva po svojom a naplno. Hlavne numerobis je absolútne úžasná jednodielna hlavná postava, vtipný, chaotický, šikovný, plachý, geniálny architekt. Jamel Debbouze a jeho výkon by si pravdepodobne zaslúžili samostatné video, jeho charakter je absolútne dokonalý. Tiež výrazové prostriedky Jamela sú neskutočne zábavné a priateľské. Je najlepším vedľajším protagonistom v tejto sérii filmov popri Asterixovi a Obelixovi a to bezkonkurenčne. Zároveň ja som asi pred rokom iba prišiel na to, že chlap nemá ruku. Keď som bol dieťa, pri sledovaní ma to nenapadlo, proste som si myslel, že ju má stále vo vačku. Skvelé a zapamätateľné sú ale aj vedľajšie postavy, ako Otis, Cézar, Kleopatra, Amombofis, Gimiekis, Nexusis, C+, každá jedna z týchto postáv je tak krásne zapamätateľná a svojimi vlastnými neotrelými spôsobmi dôležitá, ale aj vtipná. Dej. Cézar momentálne paktuje s Kleopatrou, pohádajú sa a všetko skončí stávkou, v ktorej musí Kleopatrin ľud postaviť honosný palác len za 3 mesiace. Stavbou paláca je poverený architekt Numerobis, ten si nevie rady a samozrejme, keď si niekto nevie v tomto vesmíre rady, takisto ako nápomocný orly v Pánovi prstenov, ktorí vyriešia každý problém, si zavolá na pomoc našich galov. Na pomoc sa mu vydávajú Asterix, Obelix a druid Panoramix. Poznámka, áno, on sa s nimi Panoramix vydal na dobrodružstvo aj v olympijských hrách, ale neviem, tam nebol dôležitý. S pomocou čarovného nápoja, ktorý dielníkom čapujú, sa im hravodarí pokračovať v stavbe paláca na čas. Prekaziť sa im to však snažia konkurenčný egyptský architekt Amombofis s poskokom Nexusisom, v spolupráci s Cezarovým centuriónom C+, a tak trochu antivírusom. Easy, jednoduché a efektívne. Misia Kleopatra má rozhodnopádne najzábavnejšie filmové referencie. Crouching Tiger, Hidden Dragon, 老子叫你知道我们罗马功夫的厉害。 Zlat Centuriona Vadera, skvelé humoresky, Vzhledem k násilnosti scény vám raději promítneme následující dokument o langustách. V rozporu s obecně rozšířenou představou se langusta živí výhradně plody moře. a samozrejme aj kreatívne mená postav. Gimiekis, Antivírus, zároveň je strašná pecka, ako Numerobis nedokáže ani za 1000 pesos vysloviť Asterixovo meno. Asterisku? Rixi. Risknu. Tak jo, Rixi. Riskme. V tomto dieli naozaj humor nechýba. Pritom paradoxne Francúzi, ktorí videli tento film v iných jazykoch, prisahajú, že preklady nie sú ani z polovice tak geniálne a vtipné ako originálne francúzske vtipy a hry so slovami. Pokiaľ by som porovnával samotnú esenciu zážitku, tak ten sa naozaj, ale naozaj najvernejšie ponáša na originálny komiks a animák. A najviac im šlape na pety v zmysle kvality. Čo je tu možno iba fajn je Cézar. Je proste postačujúci. Je vtipný, ale chýba mu rešpekt, aura a taká tá grandióznosť, s ktorou sa vystatuje Cézar na vrchole listu. Dávam mu teda 3. miesto. Not bad, not bad. Asterix a Obelix sú tiež super. V Asterixovom prípade dokonca ďaleko siahle kvality tohto dielu prebíjajú očakávania divákov od Asterixa. On je v podstate taký istý ako v jednotke, ale tu je jeho okolie, humor a postavy a vývoj deja o toľko lepší, že divák si na neho ani nepomyslí sťažovať si. A Obelix v podaní Depardieja funguje, pretože sa mu stále chce. V misii Kleopatra vám pravdepodobne viem odrecitovať každú jednotlivú scénku, aj pretože každá má v sebe humor alebo dva. Tímto přikazují Esefixovi, Inzemixovi a Avoranfixovi. Ne, ve skutečnosti se jmenují Asterix, Nepoučujte mě! Úžasná hudba, čo je niečo, čo som u ostatných dielov v podstate až ignoroval. Ešte v jednotke a trojke je celkom fajn. Montáž stavania paláca a I Feel Good majú permanentné miesto v mojej hlave. Toto je pík Asterixa a Obelixa a myslím, že už som príliš unavený. Toto video trvalo trochu dlhšie na výrobu. Hádam si ho užijete. Napíšte, čo by ste chceli vidieť ďalšie. Animovaných Asterixov, alebo možno porovnanie všetkých adaptácií, Nosferatu.
napíšte do komentu. A jo, dobrú noc, New York City.